Vážení diváci, prajem príjemný dobrý večer. My sa už spolu so štábom nachádzame na námestí druhého najväčšieho mesta na Slovensku v Košiciach. Už o malú chvíľu uvidíme prvé rozžaté sviečky na vianočnom stromčeku, ktoré budú signalizovať nielen príchod Vianoc, ale príchod nového roku. Ako vieme, Vianoce sú sviatky plné očakávania, lásky a radosti. Ja som sa zastavil tu pri tejto pani v stánku a opýtať nejaké otázky. Kde plánujete tráviť tohtoročné Vianoce? Určite doma s rodinou. Určite doma s rodinou. Jasne. Nový rok, šťastný rok. Čo očakávate od nového roku? No, od nového roku. Očakávania sú veľké, dajme tomu, že by sa mali radšej ľudia a bližšie mali k sebe. Lenže to ťažko povedať, či to bude. Máte nejaké predsavzatia do nového roku? No, určite. Čiže áno. Pokojnejšie. Pokojnejšie. Ľudnejšie žiť. A hľadať ľudské hodnoty. Sme plní očakávania a verím, že aj vy s vami. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento krátky vstup a viac vám už o tom povie Majkam štúdio. Ďakujem.